Túto reláciu vám prináša overenievozidla.sk, overenie jazdených vozidiel z celej EÚ. Túto reláciu vám prináša sego.sk, najväčší portál na inzerciu vozidiel. Keď sa povie klasické Porsche, tak väčšina ľudí si predstaví 911 a to je rozhodne Škoda, na ktorú doplácajú modely ako napríklad 944. A dnes vám presne tento model predstavím aj s jej majiteľom Lukášom. Teda, aby som bol presný, on má dokonca dva takéto modely, takže je z čoho vyberať. Ďakujem za pozvanie do tejto krásnej garáže. Toto je naozaj taká, že petrolheadská garáž, lebo ty tu máš samozrejme jednu 944, druhú 944 a ešte jedno auto, ktoré možno predstavíme v budúcnosti. Ale hlavne dnes nás bude zaujímať toto Porsche, pretože, ako som v úvode spomínal, každý chce 911, ale ako keby tieto modely neexistovali dneska, že si to tak akože prehliadajú. Ako si sa ty vlastne dostal k tomu, že si kúpiš 944 a nie zrovna tú 911 alebo niečo také populárne? Bolo to hlavne z finančných dôvodov, lebo 911 sú tie ceny viac premrštené. A z technických dôvodov je 4/4 vyspelejšia ako 911. Aj vďaka tomu, že má ten transaxle, áno, motor vpredu, prevodovka vzadu a váha aj 50/50. Tak, čiže aby sme povedali len technicky, transaxle znamená, že prevodovka a zadný diferenciál tvoria väčšinou jeden veľký kus. Ten je vzadu, áno. Tak, čiže tá hmotnosť je oveľa lepšie rozmiestnená, veľmi podobne to mala napríklad Alfa 75. Prečo si niekto kúpi zrovna dva modely rovnaké? Ako v čom sa líšia? Takže táto čierna je 944S, to znamená, že bola vyššia výbava. Áno. Má servo a iné nárazníky, má prahy, má zadný spoiler okolo výfuku. Motorizačne je úplne iná. A tu je vlastne už 16-ventilový 140 kW motor oproti striebornej. V striebornej je 8 ventilov 110 kW motor. Treba povedať, že veľmi netradične motor je umiestnený vpredu, teda netradične na Porsche. Náhon na zadné kolesa a bavíme sa o tom, že je tu 2,5 litrový atmosférický štvorválec. S dvoma vyvážovacími riadelami, ktoré robia taký istý krúťak, ako má 6-valcový v 911. Čiže táto 2,5 je v zásade polovica z 8 válca 5 litrového, ktorý sa dával do 928. Aj keď teda údajne veľmi málo dielov tam pasuje, teda takmer žiadne, aby som bol presný. A treba povedať ešte historicky, že vlastne 944 vznikla z 924, s ktorou je veľmi často zamieňaná. Ty si mi tiež hovoril takú príhodu, že veľa ľudí, keď príde k tomuto autu, tak hovorí, že to 924, ale nie je to tak. Ona je hlavne užšia, chudobnejšia, menšie motory tam boli samozrejme. Bol 2 liter, 98 kW, nárazníky sú iné, blatníky sú iné, aj podvozok je inak riešený. Čiže skoro nič tam nepasuje? Nie, sedačky. OK. A tu sa dávali aj silnejšie motory a myslím, že tu boli 2,5 atmosféra, 2,7, 3 liter a potom ešte 2,5 turbo. Veľmi, veľmi ojedinele. Čím ťa vlastne oslovila tá 944 okrem ceny? Ako je to naozaj také Porsche, že wow, alebo kúpil si to len preto, že je to také jedno z najdostupnejších Porsche? Skúšal som aj iné autá, napríklad aj Toyota Supru MK3. Jazdné vlastnosti má Porsche oveľa lepšie. Či už váhou, je tam skoro poltonový rozdiel. Slušné. A kilovatáž je tam 10 kW rozdiel. Supra má 10 kW viac, ale na cestách to vôbec nie je cítiť. Hej. Čiže toto je vodičsky o mnoho lepšie auto ako trojka. Šoferuje sa oveľa lepšie. Je to komfortné a športové auto v jednom. Dá sa na tom chodiť každý deň. Odkiaľ si zohnal toto auto, alebo ako si k nemu prišiel? Toto auto mi doviezol kamarát aj z Litvy. Od prvého majiteľa, má to 128 000 km najazdené. Okrem predných blatníkov je všade pôvodný lak. Čo sa týka samotného nejakého servisovania, ty pracuješ aj v tej oblasti, že vlastne renovuješ autá, takže vieš si to aj sám vyservisovať. Ako náročné je servisovať 944? To je ako Fabiu. Bez problémov. Dostupnosť dielov, všetko je. A keď to porovnáš napríklad s tou 911, tam sa bavíme... To je extrém. To je inde zase. To je už iná cenová relácia. Oveľa drahší servis. A čo sa týka samotného prístupu do auta alebo výmeny dielov, toto motor vpredu relatívne malý, veľa priestoru. Čo sa týka celkovo nemeckých aut, tak je to dobré. Je to prístupné, či rozvod, či sa dostane k remeňom, sviečky sa dajú výborne meniť. Na 911 musí ísť motor von. Alebo spustiť dole. Alebo spustiť minimálne dole. Tu nie. To nie, vybereš. Brzdy tiež nie sú extrémne drahé. Hej, čiže bežný, absolútne normálny spotrebák. Tak. Spotrebák. Tieto auta sa robili buď s trojstupňovým automatom, čo asi teda väčšina z nás by teda nechcela, aj keď teda ja mám rada automaty, ale to asi už fakt old school na mňa. A potom 5-stupňový manuál. A ty tu máš týchto obidvoch? Obidva majú 5-stupňový manuál, je to ročník 87, 4-stupňový manuál sa používal v prvých modeloch do 82.
A potom už? Potom už boli 5 kvality. Obidva sú ročníkovo rovnaké. OK. Ale s tým, že vlastne toto je silnejšie auto určite... Aj s lepšou výbavou a toto je také s nižšou výbavou a slabším motorom. Tak, OK. Toto auto v zásade je v pôvodnom stave, ale jednu vec som si predsa všimol v kabíne, tie budíky. Zaujímavé, že aj na jednom, aj na druhom kúsku máš tie budíky vymenené. A to je z titulu, že... Odchádza tam odometer. To je vlastne náhon tachometru, že nepripisuje kilometre. Áno. A je to obyčajné plastové koliesko, ktoré sa dá vymeniť, len tí majitelia si dali radšej vymeniť budíky. Faceliftované verzie sa dajú rozpoznať aj vďaka interiéru. Tuto už sú tie lepšie interiéry, tie krajšie prístrojky. A musím povedať, že na to, že je to vyrobené v polke 80. rokov, tak naozaj aj ten dizajn, aj to spracovanie je na výbornej úrovni. Len sa tam podpisuje zub času, na jednej prístrojke je to vidno. Tam vlastne ona začína praskať. To sa ako potom rieši pri týchto autách? Lebo asi zohnal druhú prístrojku. Mám druhú prístrojku. Máš druhú, si zohnal? Mám druhú prístrojku. Dajú sa nové objednať z Ameriky. Nové z Ameriky. To sú originál veci, alebo to sú také náhrady? A ostatné diely, napríklad keby som chcel nárazník objednať, alebo tie prahy? To už neviem, čo sa týka karosérie, ale z Nemecka tiež... Dajú sa poobjednávať tie veci. Poobjednávať sa dajú tieto veci. Ak by si mohol jedno Porsche vybrať naozaj také, že ľubovoľné z tých 80 rokov, stále by to bola 944? No jasné. Áno, čiže spokojný. Ja som s nimi spokojný na mieru. Sú to 80. roky, mám tam servo, mám tam ABS, mám tam elektrické okná, mám elektrickú targu, viem si ju zdemontovať. Áno, dolu. Elektrické spätné zrkadlá, naozaj tá výbava na 80. roky je super, má to klimatizáciu. Ale aj všetko funguje? Všetko v tej výbavi. Takže vieš si predstaviť, že toto auto by bolo aj také, že na každodenné vozenie? Dá sa. Ja na tom chodím do práce. Aj, wow, tak pekne. No a keď chodíš na tom do práce, čo sa týka nejakého denného používania, ako spoľahlivé sú tieto motory, tieto 2,5-ky štvorvalcové? Na 16 ventiloch bol problém s remeňmi, keď musí sa častejšie meniť ako 90 000. Na 8 ventiloch tam bolo sa mi že 120 000, ale tiež sa človek vymení pri 90, nie je to nejaké náročné ani extra drahé. A čo sa týka také, že prevádzkových nákladov spotreby napríklad? Čo som sa čudoval, tak spotreba, keď človek jazdí normálne, tých 90-100, áno, tak mám 6 litrov, 6,5 litra. 6,5 litra. Mám tam palubný počítač, síce analogový, ale mi to vychádza aj podľa tankovania. Hej, že sedí to. Tieto auta už mali katalizátory, alebo ešte nie? Majú neriadené katalizátory, takzvané ako keby nemali. Takže navrhujem ísť sa previesť na tomto aute, pretože mňa veľmi zaujíma, ako toto prehliadané Porsche 944 skutočne jazdí, hlavne v dnešnej dobe. A vyskúšať si najmä tie jazdné vlastnosti, ktoré si mi tu ospevoval predtým a vlastne aj pred natáčaním. Tak a sedíme na palube 944 a priznám sa, že v tomto modeli som ja nikdy nešiel. Je to pre mňa celkom taká novinka. A hneď môj prvý taký dojem je, že to auto vyzerá fakt moderne znútra. V tom veku, alebo v tom roku to pôsobilo určite modernejšie ako 911, lebo táto prístrojová doska je tak krásne pretiahnutá do bokov, tie budíky, typický fond Porsche, samozrejme, no a typický volant Porsche, taký maličký a hlavne sedíme v tých parádnych Porsche sedačkách. Ak niečo Porsche vie, okrem milióna iných vecí, tak sú to samozrejme aj tieto sedadlá, ktoré tu máme. Tie sú fakt, že fantastické, veľmi dobré. Model 944 sa vyrábal v roku 82 až 91 a jeho taký predchodca bol model 924, na ktorého základoch aj stojí. No a dokonca keď predstavovali model 944, tak rok predtým v roku 81 išla 924 GTP na Le Mans a to v zásade už bola 944. A ďalší rok sa teda už oficiálne predstavila. Počas celého životného cyklu 944 dostala niekoľko faceliftov a zmien, ako som spomínal, jedna taká z najzásadnejších bola, že dostala novú prístrojovku. V 87. tento model dostal ABS a airbagy. Tuto ešte airbagy nemáme. Máme ABS-ko? Máme ABS. Máme, OK. A okrem iného bolo zmenené a prepracované aj uloženie transaxov vzadu, najmä kvôli komfortu, to znamená hluk a vibrácie. Tie po faceliftové modely po roku 87 to už mali naozaj že vylepšené. Toto je ročník 87. Čiže to je zrovna ten prelom, akurát, jak sa to lámalo. No a hneď jeden pohľad taký, keď sa teraz o tom bavíme, tie vyklapacie svetla, strašne moc mi to pripomína Toyota Celica 5. generácie, takto z kabíny, presne aj takto vykrojené tie očička. Naozaj, tento detail mám veľmi, veľmi rád. Keď prišiel rok 91, teda to bol posledný rok, kedy sa 944 vyrábala, tak mala pokračovať kvázi ďalšia obmena 944, ale tých zmien bolo tak veľa, že vlastne inžinieri alebo teda aj marketingoví ľudia v Porsche
povedali, že už sa to nebude volať takto, ale nazvali to ako 968. To auto naozaj sa veľmi podobá na 944, ale je už hodne prepracované a už je niekde inde. Takisto strátilo tieto vyklapačky, už sú tam tie kruhové svetlá. Zaujímavosťou je, že toto je najúspešnejšie Porsche všetkých čias, až do momentu, keď prišiel Porsche Boxster. Tohto auta sa vyrobilo a predalo cez 160 000 kusov, čo je akože celkom slušné na takého prémiového výrobcu. Z toho pohľadu je to ako skôr taký Grand Tourer, alebo kde sa to radí? Skôr ten Grand Tourer, ale tak športové je dizajnom aj jazdnými vlastnosťami, dajme tomu. Ale aj pocit toho sedenia je naozaj komfortný. Auto je naozaj, že dobré od podvozku otlmené, ako nebavíme sa len teda o žehnaní nerovnosti, ale čo sa týka aj hluku. A keďže toto auto stojí na platforme 924, tak je dôležité povedať, že 924 pôvodne vznikala ako projekt spoločný Audiny, alebo teda Volkswagenu a Porsche. A dokonca prvé 924 mali aj 2 litre z Audi. A to veľa takých Porsche fanatikov kritizovalo, že prečo má Porsche motor z Audiny. Takže nakoniec do 944 už prišiel ten 2,5 liter, ktorý je konštrukcia a vývoj Porsche. A ty si mi hovoril, že ľubia praskať tie okná. To kvôli čomu? Tak okno samo o sebe nemá žiadny plechový rám, to je jedna vec. Je držaný v 2 zámkoch a na 2 pántoch, takže tam to pnutie karosérie je dosť veľké. Takže nie je to veľmi stavané na slovenské takéto cesty, ako práve ideme. A nie na takú agresívnejšiu športovú jazdu. Z tohto modelu sa robilo niekoľko takých zaujímavých verzií. Samozrejme tie klasické mali pod kapotou 2,5 litre, potom prišla 2,7 a 3,0. No a veľmi zaujímavé sú práve tie verzie s 3 litrom pod kapotou, ktoré sa označovali ako S alebo S2, teda 944 S2. A to je asi aj najvzácnejšie auto z tejto rady. A navyše už aj 944 mohla byť vybavená Club Sport paketom, teda auto ste dostali naozaj pripravené na to, aby mohlo jazdiť po okruhoch. A samozrejme, ak sa vám toto najmenej obľúbené dieťa od Porsche páči, tak sa pozrite aj na Instagram Volants TV, tam Tomáš, náš fotograf, nahodil veľa fotiek, naozaj sme mu nedali dýchať dneska, ale musel to zvládnuť za pár minút, myslím, že fotky opäť budú stáť za to. No a samozrejme, ak máte akékoľvek otázky na majiteľa, tak ich píšte dolu do diskusie, určite zodpovieme. Tak a toto je ináč zaujímavá vec, ručné vľavo, ale jednu tradíciu tu Porsche porušilo, vieš ktorú? Spínačka na pravej strane. Presne tak. Prečo? Nevieme, to je samozrejme básnická otázka. Všetky Poršaky, pokiaľ neviete, tak majú štartovaný tuto vľavo. Je to ešte pozostatok z dôb Le Mans. Keď pretekár teda skákal donútra, ľavou rukou štartoval, pravou už radil rýchlosť, aby teda nestrácal nič. Ale v tomto prípade štartovanie napravo, čo je veľmi zaujímavé, lebo dokonca aj taký Cayenne, ktorý teda športové auto rozhodne nie, má to štartovanie na ľavej strane. Strašne sa mi páčia tie oranžové ručičky. Je to na tom podklade tmavom paráda. Je to taký krásny detail. Taktiež aj ovládanie klimatizácie, ktorá tu je. Máme tu ten panel. Máš to aj časovanie, si môžeme pustiť, že za koľko spravíš čas. Odtiaľto do Tešedíkova a naspäť, tak uvidíme. Na to, že sa bavíme o už hodne dlho, no viac než 35-ročnom aute. 33 rokov má toto auto, no. Tak je to veľmi príjemné vozenie. A dokonca aj na tej stredovej pole toho volantu sa mi zdá, že celkom tak reaguje. Ty si aj robil niečo, napríklad, že na podvozku, alebo nejaké silent bloky, alebo čokoľvek? Ani ramena, ani silent bloky. Jediné, čo sa robilo, tak boli prsty. Je to skvelý pocit šoferovať takéto staré Porsche a stále mať pocit, že šoferuje človek s nejakým potenciálom, že stále je to auto, ktoré dokáže byť rýchle v tých správnych rukách. A ani tu nemám pocit, že by nejak plávalo alebo čo. A pritom máme relatívne aj vysokú gumu. Koľko palcové máme? 17. 17. Na tom druhom Poršaku tam máš koľka? 18. 18. A celkom máme takú dobrú polohu. Jediná možno škoda, že keby sa ten volant dal ešte o maličko posunúť ku mne, ale aj tak je to veľmi dobré na to, že sa bavíme o 80 rokoch, kde teda tá ergonomia nebola nejaká hviezdna. A ja mám príjemne natiahnuté nohy. Volant mám tak naozaj, že celkom dobre padne do ruky. No taká tradičná otázka odo mňa na záver videa, že ak by si toto auto predal, tak... Tak ma žena vyhodí z domu. Tak takáto odpoveď tu ešte nebola. No. Ale reálne, že keď sa bavíme o tej cenovej hladine,
čo by si vedel predstaviť z tohto auta? Ako, aby to takto sklbilo všetky tie vlastnosti, ktoré tu máš rád, aby to tak nahradilo to Porsche. Akože napadne ťa vôbec niečo, že čo také iné? Ako mal som veľa aut som aj odskúšal, ale nič také ma nenapadlo mohlo byť. To by som musel najprv vidieť, nájsť, vyskúšať, pojazdiť si, lebo ten efekt, keď človek auto kupuje zvonka, je vždycky super, je krásne, berem, veľmi pekná farba robí svoje, však si videl, čierne je také útle, to strieborné sa ti zdá krajšie, lebo je väčšie, ale stále je to ten istý model, len tá farba. Ale človek si kúpi auto, je pekné, keď sa začne na ňom voziť, tak už ti zase niečo chýba. Už ti chýba, že sa nemôže na tom vyblbnúť, že je tu mäkké, je to tvrdé. Neviem, nevymenil by som. Asi ho aj necháš takéto pôvodné farbe tým pádom? Je tu pôvodný lak, po kilometre sú 128 000, je to zdokladované. A nechcem ho ani dať striekať, lebo už proste tá originalita zanikne. Tak ak ste dopozerali to video až sem, tak vám veľmi pekne ďakujem. Druhé Porsche si určite ešte ukážeme, teda druhú 944, tú striebornú, tá čo sa nám opticky zdá väčšia, ale so slabším motorom. No a ak ešte nie ste odberateľ kanálu Volant TV, tak prosím kliknite na odoberať, budem sa veľmi tešiť, aby som vám mohol takéto autá prinášať čo najčastejšie. Tak môžeme? Môžeme. No a my sa vidíme samozrejme pri ďalšom videu na budúce.